Slovensko. Slováci? Asi McDavid. Myslím, že asi je viacej takých. Keď mám vybrať jedného, Jarda Zelený. On má také, to by som si videl, má také fakt, také starodobé to, tak by som mal korčulovanie, to bruslenie, to proste, to je starodobý hokejista. Ale no, asi ale hovorím, sme viacerí asi tak v tej šatni. Tak tým, že som Slovak a keď som bol malý, tak väčšinou som pozeral tých slovenských, tak samozrejme to bol Višňovský, Šatán, Vondra a zo slovenských asi týto. Majstri sveta z roku 2002. Asi to predĺženie 3-3. Asi skôr tie penalty vo futbale sú také viac emócií, v tých penaltách vo futbale. Záleží na koľko sa dostaneme a jak to bude vyzerať vlastne so sezónou. Takže ja dúfam, že čo najviac stihneme s chalanmi a samozrejme radi sa pôjdeme pozrieť. Aj keď škoda, že my hráme v Ostrave, ale možno v 8 finále sa dostaneme do Prahy. Tak Slovan, keďže som z Bratislavy, zastal som v Bratislave, tak Slovan Sparta. A z tých zahraničných mám rád Tampa Bay. Asi za mňa vyhrávajú vždycky, keď sú na nejakú takú tú dobrú vec, či už Sparta zdáva hold, teraz tie posledné, ktoré budú mať tie čierne, to je s tým červeným znakom. Samozrejme aj Slovan má pekné, keď tie belase a asi tie dva z tých tímov, ktoré pôsobím, sa mi vždy zdajú najkrajšie. Faul a vylúčenie 2 minúty pre faulujúceho hráča a pre simulujúceho, teda pre hráča, ktorý mal simulovať.